Tak koľko bolo tých expov? 8-5-0. No, já bych, když tak zítra prošel ten jejich ekvipel, hodil bych to do chatu, nějak se domluvím, jak to rozdělíme. OK. Mm-hmm. Wow. Já určitě budem si pýtat ty liečiváky nějaké. Mm-hmm. Ale teda fakt, že musíte uznat, že to neboli žiadne tíčka. Ne, ne. No, tak akurát sa nemohli nadýchnuť, no. Áno. Nedali ste im šancu niečo urobiť. Nedali, jak sme ich rozsúpli. Ale keby mali čo urobiť, ja som si vyslovene, že keby sa ten paladín dostal na ťah, tak prvé, čo by urobil, tak by išiel smite z najvyššieho levelu, ktorý by mal proste na kohokoľvek. A on bol dozaj tak postavený, že on mal, myslím... Tam dead by bol, ty kokos. Jarka, on mal, myslím, tú schopnosť, že mal automatický zásah alebo výhodu na jeden cieľ, alebo niečo také, že on mal jeden z tých svojich... Bože, jak sa to volá? Michal, je tá paladinská špeciálna... Oof. Divine, volá čo to, jak sa to volá? Divine Smite? Nie Divine Smite, Divine Sense, ale to nie, to je iné. Nie, to, čo máš. Tam všimol, tak máš, to mal... To, čo tebe dáva výhodu na jeden cieľ. Ja tie Wall of Enmity. Áno, tak jeho bol tiež pomerne dosť taký drcný, len sa mi teraz nedá otvoriť denník. A tak na druhou stranu pořád, kdyby to seklo do mne, tak ja to utankuju, a kdyby to seklo niekoho inýho, tak ja ho další berem, pokusím sa odzbrojiť. Mm-hmm. No, môj plán bol taký, že pokiaľ by oni by išli skôr, tak by som využil tú halapartňu, že sa dám medzi nich a ja viem na jedno kolo vlastne zobrať imunitu, že by som to vychytal. Mm-hmm. A následne po judre, akože po kasterovi. Áno. To som sa najviac bal. Áno, Godrina ma inšpiroval Michal pri tej našej hre s tými Čechmi. Ja som pôvodne akože, keby bolo veľmi, fakt, že veľmi zle, ja som tam mal nachystané, ja som tam mal command a mal som tam nachystané ešte, command a ešte niečo som mal, dominate person, alebo nie dominate person, niečo iné tam mám. Ešte ako kúzlo som mal pripravené. Oj. Ešte komand je fantastický, keď je akože veľa pešiakov. Proste zakričať. Tomáš, nie, akože komand bol fajn. Hold person a komand. Áno. A Judre má, myslím, komand, aj Jarko, neviem, či mal komand. Komand a hold person. Komand by som dal na Judre, akože buď ticho. Až to na tri postavy môžeš v základe, myslím. No, alebo na každého proste. Ja myslím, že hej, proste držte huby. Ale predstavte si, že by Godrin išiel úplne prvý. Mm. To by bolelo. No, som rád, že som hodne spíšte nabiehol. Takže s mojimi ubohými 94 životmi by som išiel na jednu ránu dol. Tak keby ťa Jarkal trafil. Pořád by se dopadlo líp, jak ten Wizard. Ta Wizardka. 83. Čo to ten August, kedy to bude? Akože vlastne... O 2 týždne. O 2 týždne? Áno. Kedy presne? 10. sobotu u nás. 10. Uh-huh. No. Tak. Asi bezo mňa. 10. Kedy? Hlavne kedy? To je podstatné. Počas dňa, po obede, na večer. Asi ako denný program sme to. Počkej, ale nie v sobotu. Prečo nie v sobotu? No lebo v sobotu je akcia z Vinedy, na ktorú chceme ísť aj my s Žanom. Tam by sme mohli všetci ako na výlet. To je, tam sme hovorili, že pôjdeme do Dubnice a do Velice, na zmrzlinu. A Vinedy je kedy? Oni sú, čo tam majú? My tam máme Iležnáziovské pánske hody. Ono je to akcia, ktorá v podstate začne sobotu, skončí sobotu.
Ja som si tam zobral práve voľno. Ešte neviem, či budem piatok alebo nedeľu robiť, ale budem to čo najskôr dať vedieť, hej. Takto, voľno mám 10, 7, 10, ten víkend, čo je, tak mám 17, 18, 19. August. To je ešte... Môžeme to spraviť aj tak. Viete, že tu vzadu máme miesta dosť. Takže môžeme sa sobotu stretnúť. Ísť na Vinedy do Dubnice a v nedeľu ráno si vstať, ísť na omšu, lebo pôjdeme všetci na omšu a po obede hrať v nedeľu. Napríklad. Chceme to dať ako liveku? Fakt? Nie. Nie, to nie, určite nie. Nie? Ako náhrané, ale... Neviem, kedy budeš v nedeľu budete chcieť ísť preč. Kedy? Až sa od sebe dostaneme. Jaj. Mhm. Takže teoreticky áno, môžeme sa stretnúť. Alebo sa môžeme stretnúť rovno v Dubnici? Uvidíme. To si dohodneme už. Ej. To je ešte času dosť aj podľa toho, jak bude Rian robiť. Pozri, keby mal v piatok voľno, tak si dáme hru v piatok. My, ako to je v pohode. Pozri, keď ide o to, my môžeme ísť spať ja do nového mesta. Ja tam budem v robote, čiže neskôr je o štvrtej. To je, áno, to chápem. Aj ja musím ísť do práce. My pridaj o čo môžeme prespať v novom meste nad váhom. Tu jednu noc tam zvládneme. Prečo? Však u Michala sme ešte nespali. Alebo u Michala sme ešte nespali. Rozložíme stany. A Stierovi pôjdeme spať. No ten bude náročný. Michal, ty máš dneska narodeniny, mm-hmm. Takže všetko najlepšie. A práve sme sa ti nanominovali domov na víkend. Hej, to bude tvoj dáček na narodeniny. Ešte väčší bude, keď odídeme. Hej, a my 10. máme výmesačie, takže to bude dáček aj pre nás. Presne. To by som stále rozložil, čo? Potom inak pozeral som si už dátum oných stredoveku pod hradbami, či tam pôjdeme alebo nie, je mi to v podstate jedno, idem tam tak, či tak by som tam rád išiel, takže či tam pôjdeme ako v Inedy, ale od 12 do 25, alebo respektíve do 26 mám voľno, s tým, že 2020 na 22 sme v Bulharsku na turnaji. Takže všetko ostatné tam je voľno, takže mám dovolenku. Dobre, nejak sa dohodneme, aj si dohodneme hry. September, hovorím o septembri teraz už. Aha, to už september, ok, v pohode. 12-26 september je voľno. Tak. Jo, my sme sobotu doma, takže potom sa môžeme nejako dohodnúť na našich pirátoch. Michal, čo... A to ti potom napíšem. Inak ešte som vám to stále nedal, Michal, ja som na to trošku pozabudol. Ja. Opatruješ. Mi to dal na Trenčíne, ja ich opatrujem, to sú vedľa len. Tokeny, takže ešte sa mi to nejak nepodarilo. Myslel som, že dojdete... Dobre, myslel som, že dojdete na Trenčín, no zjavne aj Michal. To sme si aj my mysleli, len potom som si aj volala s Lenkou a nestihali sme to otočiť z detví a tam sme museli zriešiť tú STK-čku. No, zle sme si vyratali STK-čku, mysleli sme, že ešte o týždeň bude dlhšie a chceli sme tam ísť na slavnosti, ale tak keď sme si to blbo pozreli. Tak hlavne, že ste prešli. Aj tak teplo ako tu. Určite nie, lebo oni nežijú na Slovensku. Ale mám akože teplo len v izbe, lebo v podstate tu aj keď fučí, tak do tej izby ono je to tak blbo položené, že nejak extrémne nefučí, ale táto posledná noc bola fakt, že dosť chladná. Že... Tak tú prechádzku do mesta. Tam to není lepšie. Ešte horšie. A Halder a ten Denis, on má skúsenosti s D&Dčkom? Jo, krom toho, že hraje sa svojí skupinou, takže se sebe určite přidává k mojí. OK. Rozmýšľam teoreticky, rozmýšľam, že by sme mali Final Fight, takže ako by som ho pripojil k vám. Ešte váhaš, na ktorú stranu, hej? Aj nad tým treba porozmýšľať, lebo keď, a vzhľadom k tomu, ako ste
zvládli túto výzvu, tak uvidíme, že jak silno a rýchlo rozmrdáte Kerulevsiru. A to má byť ako, že Žano, boss. Žano, tak, bude, že... Žano bude ešte prepisovať Kerulevsiru, počkaj. To nie. To nie. To si nechám na Sašíru. A dem. Už viete, ako vyzerá, ešte teraz neviete, aké má schopnosti. A teda tá posledná, už ste si asi všimli, že tá posledná kapitola, tu som už, aj keď sme ešte nezačali, posledná kapitola sa teda bude volať, že už tí zbezpečnosti normálne vychádza, jak pri počítačových hrách, že toto je v podstate hlavná hra, ten hlavný príbeh. A tá posledná kapitola je expansion pack, ktorý v podstate súvisí, ale nie úplne s tým pôvodným príbehom. DLCčko máme. DLCčko. One, jak sa volá teraz? Vessel of Hatred? Najnovšie? Ja videl som aj tú novú postavu, ktorú pridali. Príde mi to ako taká kombinácia Witch Doktora Monka. Áno, som za. Vyzerá to zaujímavé, je to celkom originálne. Mhm.